Priatelia, Trebišovčania a návštevníci nášho krásneho mesta. Dovoľte, aby som vás pozval na najstarší filmový festival Ekotop Film Envirofilm 2023, ktorý v rámci svojho už 50. ročníka opätovne zavítá aj do mesta Trebišov. Teším sa, že problematika životného prostredia je v súčasnosti jednou z najdôležitejších tém, ktorou sa zaoberá mesto Trebišov. Výrazný posun v miere separácie odpadov, výstavba kompostárne, pripravovaný projekt revitalizácie historického parku, realizácia vodozádržných opatrení je len niekoľko našich projektov a činností, ktoré môžu napomôcť klíme a zlepšovaniu životného prostredia. Veľmi ma teší aj vzdelávanie v tejto oblasti, ktoré prebieha už na úrovni našich materských, základných, ale dokonca už aj stredných škôl. Naša budúcnosť závisí len od toho, ako zodpovedne sa postavíme k súčasnosti. Myšlienkou tohto ročníka je záchrana zvieracích jedincov, keďže len za posledných 50 rokov klesla populácia vtáctva o 10 miliárd jedincov. Čo je zvláštne, za to obdobie nám narastol počet umelohmotných hračiek so zvieracím motívom o takmer 20 miliárd. Príjmite preto pozvanie útorok 10. októbra od 16. hodiny do kina Slavia v našom mestskom kultúrnom stredisku pozrieť si to najlepšie z filmovej Ekotop tvorby. Čaká vás víťazný film v motýle Slovensko, mestá a záhrady, ale aj experimentálny animovaný film, ktorý bol vytvorený umelou inteligenciou. Vstup je zdarma a všetci ste srdečne vítaní. Nezabudnite, už tento útorok 10. októbra. Tešíme sa na vás.